si pozrieme jednu chybu na skúškach, ktoré boli nedávno. Žiačka bola vyhodená kvôli tomu, že sa zle zaradila na križovatke, dvakrát dokonca. Mali sme odbočiť doľava, tuto si všimla, že je zákaz odbočenia, takže fajn, išli sme ďalej. No a tu po pravej strane sú auta zaparkované, ktoré nás donútia ísť po ľavom kraji cesty. A na tejto križovatke sme mali ísť doľava. A ona sa zaradila na ľavú stranu. Správny spôsob je takto, jak ideme teraz. Dám sa na pravý kraj cesty, pretože to je... Dobre, môžeme odbočiť. Pretože to je obojsmerná cesta. Odbočili sme, policajt jej začal vysvetľovať, kde spravila chybu. Tu na nás dal odbočiť zase doľava. Spravili sme si také kolečko, dali jej druhú šancu. Držím sa vo svojom pruhu, keby niečo šlo proti, a teraz zatočím okolo toho vyšrafovaného priestoru, okolo tej značky. A zase pôjdeme doľava. Tu mám rohovú budovu, cez ktorú nevidím, tak si zastavím v tej križovatke, tak aby som mal výhľad a môžeme ísť. No a takto sme sa otočili, druhá šanca. A pani sa znova zaradila na ten ľavý kraj cesty. My sa dáme napravo, tak jak treba, smerovka doľava. Zase rohová budova není vidno, tak si zastavíme. Minule tu bola zrážka taxíku s iným autom, asi vyletel spoza toho rohu, nespomalil, nezastavil. A ona sa teda zaradila znova na ľavú stranu cesty a tak ju vyhodil. Tam je problém s tou cestou ten, že tie auta nás donútili ísť po ľavej strane a není tam stredová čiara, takže to môže zvádzať k tomu, že si myslím, že to je jednosmerka. V jednosmerke sa radím na ľavý kraj cesty, keď odbočujem doľava, ale toto nie je jednosmerná cesta, takže mala sa zaradiť doprava, tak ako sme to robili teraz. Ďalšia chyba, ktorá sa stala nedávno na skúške, tuto sme za policajnou stanicou, tak odtiaľto sme vychádzali týmto smerom a budeme tam mať jednu stopku. Aj som to tej žiačke povedal, ako to treba spraviť. Aj sa to nestalo, aj sme boli hneď vyhodení, jak sme prešli tú stopku, takže ideme ďalej. No a tu máme tú stopku, na stopke mám zastaviť tak, aby som mal náležitý rozhľad do križovatky. Tá žiačka zastavila tu pred tou stopkou, jak stojíme teraz. Doľava sú stromy, cez ktoré nevidíme. Ako je pomedzi ne vidno niečo, ale nevidíme tam celý úsek cesty. Takže aj keď tu je prechod prechodcov, tak sa posunieme ďalej a zastavíme na tom priechode prechodcov, tak aby sme videli celú cestu v križovatke. Tu si zastavíme. Keby išli chodci, tak samozrejme zastavíme najskôr pred prechodom, dáme prednosť chodcom a až potom sa posuniem túto kúsok. Ona zastavila tam, kde sme stáli pred chvíľočkou, začala sa posúvať, už som myslel, že tu zastaví, no len išli auta tak, že bola medzi nimi dostatočná medzera, tak sa do tej medzery šupla a zabudla zastaviť tu, jak stojíme. Dobre, poďme doprava.